Čaute, som Xbox, vítam vás pri ďalšom videu. A dneska si zahráme Garry's Modko. Náš milovaný Garry's Mod. A ideme na to. Čo mi na to? Dobre, takže ideme na to. Budem to opakovať. Dobre, takže včera sme natáčali Left 4 Dead 2, Left 4 Dead 2, Left 4 Dead 2. Asi sa vám možno ľúbil, neviem. Musím sa pozrieť. Tapko, Cčko, Qčko, dobre. Takže tu máme naše milované veci. Takže, ideme na to. Mikrofón, dobre, všetko. Takže si dáme... Ja už viem, si dáme... Hacker boost. Čakaj. Musím mať páčidlo. Tak, poď. Hop, hop. Piče. Kurva. Potom tu máme Antion. Ty pečo. Čakaj, kde mám pištole? Je toto? A skapala hneď. Fast zombie. To je hrozné. Tak. Dobre. Mikrofón v poriadku. Tak. A to už vám nemusím ukazovať. Bo ja som to strašne... Matka Antónia, či jak sa volá. Matka Antonov. Áno, tak. Tu máš brokolku, nažer sa. To je pičo. Ty kunda jedna. Sa mi nelúbi. Ježiš. Wow. Skap. CTRL, tu sa vidíme, to už viete. Ona ma nevie chytiť. Ahoj. Kunda jedna. A je dole, yes. Dobre. Dajme si, aké veci urobíme. Hej, ja urobím nejakú animáciu. Počkajte. Kurva, kde to je? Sú tu panáci, more. A co? Kde? Kde to bolo? Storms, shields, áno. Urobíme animáciu. Tohto si tu dáme. Čakaj, ne. Takto. Ak. Ruku. Tak. A zväčšíme mu hlavu. Počkajte. Áno. Všetko
Všetko sa mu zväčší, dikté nohy. Zajačie nohy. Čumte na to. Takto. Potom dáme tohto buzeranta. Prvej triedy. Počkaj, nie, áno. Ak. A jak sa mu zmenší hlava. Všetko sa mu zmenší. Jak vyzerá, čumte na to. Teraz si tu dáme, počkajte. Takto. Aj, Dobre. Ešte koho? Dogisa. Jeden šrot. Vstávaj. Vstávaj a cvičiť. Tak počkaj. Toto bude ťažké, pretože tento je asi metrový. Tak. Hráme ho. A zväčšíme ho. A počkaj, nie, zväčšíme ho. A počkaj, zmenšíme ho. To čo má? Zrejte. Všetko. Jaký bude malý. Tá hlava, tie ruky. Jak vyzerá? Jak? To čo je? Auto zmenším. Sera. Vadí. A ešte tohto. Ešte tohto posledného. Mám počkať. Počkaj, mu urobím opak Gamastar. Počkaj, to je ťažké. Takto. Takto. Svrbí ho hlava. Opak Gangnam Style. Dobre. Konec, ideme. Dobre, dáme si tu. Koho si dáme? Kopu zombíkov. Ideme na to. Počkaj, kde je Colt? Tak poďte. Kurva. Poďte. Máte vy svine. Čakať. Ja nájdem tie sury. Tento. Tu máš. A ešte. Kurva.
Počkať. Bum. Headshot. Počkaj. Headshot. Headcrabusht. Počkať. Ja idem za ním. Musím nájsť páčidlo. Aha, počkaj, tu bol. Tu máš ty svinia jedna. A oni sú také pekné. Ty svinia. Dobre. Fú, ešte koho tu dáme? Toto kombajn. Nedáme Priston. Koľko ich tu je? Toto bude morbid. Bola, čo som vyhral. Vyhral som, že som ho trafil. Padaj. Jak ich tu dávam dole? Headshot. Dobre. Koľko natáčame? Idem sa pozrieť. 12. Dobre. Budeme to ukončíme? Dobre, ešte to ukončíme. OK. Dneska všetko. Všetko. Dobre. Chcel by som vám povedať, že ďakujem, že ste si toto video pozerali z Garry's Modka. Možno zajtra sa uvidíme, lebo dneska je pondelok a nešlo sa do školy. Čiže tak, nie že som choria tak. To nie. Ale no, dobre, fajn. Ďakujem, že ste toto video pozerali. Dajte like a čaute. Majte sa.